práve bez ľudí, ktorá mu nepracujú a to majú tak nižšie ako sociálne dôchodky. Haló, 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 priatelia moji milí, 19.9.2024. Takže prešli sme dažďové obdobie, prešli sme monzunové obdobie a vklzli sme opäť do leta. A kto by to bol povedal? Takže počasie sa s nami aktuálne veľmi hrá. Sú to také extrémy. Na jednej strane strašne vlhko, strašne mokro, strašne daždivo, strašne chladno a potom zase hups, letné oblečenie. Takže takto. Takže sme vlastne po zatmení mesiaca, prešiel nám spln, vlastne, ktorý bol včera, 18.9.2024 a ráno 44 vlastne to všetko prebehlo. Jednak bola lunka 22.22, že osmička. Luna sa vylunila 22.22 včera a ráno 4.44 bolo zatmenie mesiaca. Takže všetko to vlastne tak nejak doznelo, tak nejak to sa všetko premlelo a hodilo nás to vlastne do letného modu. Tak, čo som si ja všimla, tak vlastne veľa vecí sa zrýchlilo vlastne v tom zatmení, ako keby veľa takých aha momentov mali ľudia a veľa vecí sa aj uvoľnilo. Ja som to vnímala ako takú očistu, pretože naozaj aj v prírode niekedy musí nastať niečo takéto a zároveň vlastne, jak tá voda to všetko prečistí, príroda sa s tým nejako vysporiada, tak vlastne aj vo vnútri človek by sa mal prečistiť a vlastne celý ten čas som vnímala a vnímam ako veľkú kolektívnu očistu ľudí, nás ľudí, nás ľudí, ktorí všetko chceme hneď a zaraz. No a vnímala som to vlastne už pár dní predtým. Takže spomínala som vám vlastne, teraz to zrekapitulujem, pretože vlastne v tomto období mi prišli také tiež uvedomenia, že vlastne tie synchronicity, ktoré tu boli pred pár dňami, tak už vlastne ako keby predznamenávali, že sa všetko zabrzdí a že príde niečo iné. Takže spomínala som vám vlastne tú električku, ako vlastne sme šli vlastne posledný deň skúpania, letný deň, to bol krásny deň, to bol ešte bola 30. No a tá električka, to bolo veľmi zaujímavé, pretože tá električka sa rozbehla a potom vlastne sa tam niečo tak zadrhlo, ako keby brzdy vlastne začali pracovať, aj keď vlastne ten šofér to nechcel.
Takže potom opäť zastavil, opäť to tam nahodil ručne, veľmi bol vystresovaný ten šofer z toho. Opäť to rozbehol, opäť sa to zadrhlo a tak to šlo asi 5 krát. Ja som už vedela, že tá električka sa skrátka nenaštartuje. No a bolo to veľmi zaujímavé, pretože už tedy som si hovorila, že tuto je nejaká tematika brzdenia a spomaľovania. A vlastne to bolo veľmi zaujímavé, pretože v ten deň vlastne aj z druhej strany nastala nejaká blokáda. Takže vlastne celá tá trať ako keby bola zablokovaná na nejakú pol hodinku, 3/4 hodinku. A potom to išlo ďalej, áno. Takže veľa ľudí išlo peši, niektorí ľudia čakali a tak ďalej. Každý sa s tým vysporiadaval rôzne. A už vtedy som si hovorila, že toto bude nejaká synchronicita, že jednak je pred zatmením, jednak je pred splnom. A jednak som vnímala, že áno, vlastne posledný deň sme sa boli kúpať, leto ako keby skončilo, takže na ľudí doľahla taká melanchólia, že skončilo leto a teraz už tu nebude tá voda a slnko a tá aktivita a tak. A zároveň samozrejme to už začínala, už bol prvý týždeň školský, kedy začínala škola. Takže deti samozrejme vystresované, niektoré samozrejme sa tešili, niektoré smutili. Čiže ja už som to vtedy vnímala, že toto nebude len tak, že toto bude taká synchronicita, ktorá chce niečo povedať. Takže vlastne bolo to veľmi zaujímavé, pretože tá električka ako keby nemohla odísť, museli ju potom potiahnuť. A skrátka celý ten ťah bol zablokovaný a bola to už v tom čase jedna zo synchronicít, že brzdíme. Brzdíme, kámo, brzdíme. Áno, na prvý pohľad sa mohlo zdať, že začína škola, že sa rozbiehame a že skončilo leto, že sa rozbiehame, že pracujeme. Ale v konečnom dôsledku, ako keby ten vesmír hovoril, brzdí, kámo, brzdí, teraz budeš brzdiť, toto obdobie bude brzdiť ťa v niečom. No a vlastne aj tie vaše komentáre boli takéto, že niekto tam písal, že si zlomil ruku, niekto písal, že je strašne unavený ako ťažný kôň. Ja som vlastne tiež spadla na chrbát 9.9., to bolo presne. Takže vlastne resetujem svoju kostrč, ale aj tak vlastne sa to odohralo ešte veľmi dobre, pretože naozaj ten pád bol veľmi dramatický a som sa fakt čudovala, že vôbec som sa postavila a to telo ako keby nejako funguje ďalej. No, takže toto všetko vlastne tu bolo a potom som vlastne po práci išla sa zaregistrovať na plaváreň a samozrejme plavárne ako veľmi špecifické a veľmi zaujímavé, pretože pasienky sa rekonštruujú po rokoch vlastne, je to tam uzavreté a taktiež Juventa vlastne rekonštruuje saunu, takže tá má tiež odstávku, takže dva bazény sú vlastne fuč. A menšie bazeníky tiež, vlastne niektoré majú súťaž, čo sa týka vlastne univerzít a tak. Takže proste trebalo sa zaregistrovať do týchto veľkých gigantov. No a ja som tam prišla, to ešte bolo vlastne obdobie pred tými dažďami. A shodou okolností sa im pokazili tie prístroje, ktoré mali vlastne na tie karty. Takže tam vznikla trma vrmová, pretože akurát deti išli na plávanie, mali plavecky, teraz tam nešli tie prístroje, teraz tam prišiel opravár, začal tam so zbíjačkou zbíjať tie mašiny, bol tam hluk. No a ja som si hovorila, že
asi sa otočím domov, že toto nevyzerá nejak nádejne. Naviac nikto si ma tam nevšímal. Hovorím im, áno, som tu prvýkrát, proste chcem ísť iba plávať. Nie som ani plavecký výcvik, ani nič, chcem si ísť iba zaplávať. No, ale oni vlastne nešli im tie mašiny, takže nevedeli to spárovať nejako s pokladňou, takže nastali také komplikácie, musela som si vlastne stiahnuť aplikáciu a potom to aj kúpiť v tej aplikácii vlastne. A potom mi vlastne nechcela preliesť platba cez kartu, to bol ďalší taký signál, hovorím si, že tak toto je zakliate dneska. Ale už som si nevedela predstaviť, že po tomto úsilí celom sa znovu vrátim domov a ani som nezaplávala, ani som nič nevybavila, čo som potrebovala proste pre telo. Ani som nevyharmonizovala telo, takže nemôžem sa vrátiť takto domov, lebo budem nespokojná. Už som si to predstavila a táto predstava so mnou vôbec nerezonovala. No tak som potom vlastne si to kúpila, nakoniec to preliezlo cez tú kartu na nejaký piaty krát. No a čo ma veľmi prekvapilo, priatelia moji milí, je, že vlastne na týchto veľkých plavárniach normálne proste chodíte s telefónom, pretože všetky tie senzory vlastne sú nainštalované ako keby na tú aplikáciu v telefóne a vy vlastne už sa len snímate, chodíte tam s telefónom. Takže to ma veľmi prekvapilo. Takže naozaj ma rozbolela hlava, ešte som ani nebola tam v tom areáli a už som mala dosť z tých všetkých aplikácií a vybavovačiek, ako vlastne to kúpiť a ako sa tam dostať. No a potom hovorím tej dotyčnej, že ako to máte so skrinkami a ona, že jaj, tak to vy nemáte kľúč svoj, musíte mať svoj kľúčik. Tak zase kúpiť kľúčik a ako inak v automate. Tak zase som tam majstrovala ako taký debil. Proste nešlo mi to snímnúť, tak som to tam všelijak snímala zo všetkých možných strán. Potom som to tam pchala do všelijakých dierok, pretože mi to nebolo jasné, že či to sa dáva ako bankomát, alebo sa to sníma. Našťastie sa tam zjavil jeden ochotný chlapík. Tak som si hovorila, teba mi posiela same nebo. No a vlastne potom, už keď som mala ten kľúč, tak tá pani mi hovorila, že no, pani, a teraz už vám stačí len telefón. A ja, že čo? To budem s telefónom chodiť akože na plavárni? A úplne mi to mozog nebral, že voda, na plavárni, vlhkosť a elektronika, áno. A oni, že no, to tam prídete, zamknete si, tam sú také skrinky, zamknete si potom tam ten telefón. No, takže ja som tam maturovala, prosím vás, ale už som bola vnútri v tom objekte, tak si hovorím, no čo som si to zase kúpila, čo som si to aktivovala. Ale už som to mala kúpené, tak si hovorím, dobre. No, tak som tam prišla k tým skrinkám, tam som sa trošku ukľudnila. No a potom si hovorím, no hop, ale ako sa ja osprchujem, však ako sa môžem osprchovať s telefónom. Tak naspäť po nejakú igelitku a si hovorím, tak teraz musím dať niekde tie kľúče od tej skrinky vlastne a musím si to zapamätať, ktoré je to číslo. A proste milión vecí mi bežalo hlavou, ale rozum mi to nebral, že prečo vlastne je to takto zariadené, že ľudia chodia po plavárni s telefónmi. V čase, kedy vlastne by si mali oddychnúť a mali by ten telefón vypnúť a mali by zabudnúť na celý svet, tak zase je to tak zariadené, priatelia moji milí, aby človek mal telefón, aby mal starosť, či ten telefón mu bude fungovať, nefungovať, pretože keď mu vypne, tak je patália, nesnímne sa cez ten snímač. Takže vôbec mi to nebralo rozum. Takže zase som sa vrátila do tej skrinky pre nejakú igelitku. Takže zase som musela otvoriť ruksak, všetko rozhodiť, vytiahnuť nejaký sáčok, všetko to tam nandať. Tak som tam chvíľku chodila ako taký blázon. Proste som sa tam tak pozerala, kde je vecko, kde sú sprchy. Samozrejme som sa neosprchovala, pretože
ako sa môžete osprchovať s telefónom, tak nakoniec som sa na to vykašľala. Prišla som tam, vôbec mi to nefungovalo a ten našťastie tam bol taký človek pri tých bazénoch a hovorí, že musíte to nižšie, nižšie snímať. Tak on ma to naučil aspoň, ako sa to sníma. Ale priatelia moji milí, hovorím vám, že začína sa niečo zvláštne, nejaká zvláštna etapa. Ja som to už spomínala vo svojich videách, že vlastne Urán prejde do blížencov a bude to revolúcia v komunikácii. Áno, mnohí ľudia to berú ako veľmi niečo pozitívneho, že budeme vlastne rozvíjať tie technológie, aké to bude super a budeme mať na všetko roboty a tak. Áno, je to časť pravdy, ale druhá časť pravdy je, že vlastne za tým je zase iba kontrola, pretože máte tú aplikáciu, ten telefón vlastne niekto presne vie, ako kde sa pohybujete na základe toho tých snímačov. No a zase proste musíte mať v oddychovej zóne telefón. Takže elektronika, voda, proste naviac ešte v časti wellness mať vlastne so sebou telefón v tej vlhkosti. Darmo je to zatvorené v skrinke, ale je tam proste vlhko vlastne ako také, ktoré tam pracuje. Čiže absolútne som bola prekvapená, že kam sa to hýbe. No a najzaujímavejšie na tom bolo to, že potom som vyšla vlastne, už ako keby som dosaunovala, doplávala, tak som to všetko zvládla cez tie snímače ísť naspäť. Prišla som vlastne na tú recepciu a hovorím im, že dávam vám plachtu vlastne z tej sauny. A oni, že nie, to ste mali pri bazéne tam nechať. Tak pozerali na mňa, ako keby som sa ja mala vrátiť znovu do toho celého objektu a dať to tam na bazén. A hovorím, tak snáď som tu prvýkrát, tak proste som to nevedela. Na budúce áno, budem to vedieť. Ale v tej inej prevádzke, ktorú som navštívila pred pár dňami, tak tam sa to vracia vlastne na vrátnici. Tak no, oni potom, že áno, jasné. Ale som si hovorila, mladí ľudia, nastajlovaní, vyfešakovaní, chalani, proste nadúpané svaly, proste všetko. Mám taký pocit, že tí chlapi sa naozaj začínajú správať ako ženy na tých recepciách. Komunikácia žiadna. Proste komunikácia žiadna. Neviem si predstaviť, že by tam prišiel nejaký starý človek a by prišiel takto na plávanie a vlastne by to bol človek, ktorý veľmi s telefónom nevie narábať, možno má nejaký takýto telefón, ale používa ho maximálne na nejaké hovory a možno si vie prečítať pár nejakých vecí na internete a to je všetko. Čiže vôbec si to neviem predstaviť, ako vlastne tam tí starší ľudia fungujú. Pretože zlyháva základný faktor a tým je komunikácia. Čiže technologická doba začína a myslím si, že ako to pôjde ďalej, takto vlastne rozvoj týchto technológií a snímače a toto všetko, tak vlastne aj títo ľudia na recepcii budú časom nahradení a jednoducho to už bude robiť nejaký systém. Ale aj tak si myslím, že sa ľudia vyžadia na tom chvíľku a darmo, keď niečo nebude fungovať, aj tak tam musí byť nejaký človek, ktorý to bude spravovať, pretože technológia bude omylná a samozrejme môže sa stať všeličo. Napríklad vám ten telefón prestane fungovať v tej vlhkosti, ako budete tam mať zatvorený vlastne v tej skrinke. Čiže neviem si to potom predstaviť, ako sa dostanete naspäť. To boli také moje scenáre, ktoré vlastne mi išli v hlavou, keď som vlastne mala ísť naspäť cez všetky tie senzory. Samozrejme, ešte som sa tam omylom snímla na fitness, ale chvála Bohu, ma to tam nepustilo. Ja
Tak počúvajte, srandy kopec to, akože mimozemšťania, keď sa vyberú do civilizácie, takto do sveta, tak to je srandy kopec vždycky. No. Ale chcela som povedať vlastne, že celá tá fáza, všetky tie dni predtým, ako keby ten vesmír už dával také signály, že proste bude čas, kedy bude pauza a všetko sa zabrzdí, presne ako tá električka, že ona sa chcela rozbehnúť. Takže sa to naštartovalo, už to malo ten zvuk a potom... A bolo vlastne počuť, ako sa to zadrhlo. Ako sa niečo, ako keby nejaká reťazka zasekla alebo niečo také. Čiže to už boli vlastne prvé náznaky, že niečo také bude. No a potom samozrejme ma prekvapilo, keď som ešte vlastne, myslím, že to bolo vo štvrtok, keď začalo pršať, už teda išli tie prognózy, že áno, že bude stúpať tá hladina Dunaja, že príde dážď a ochladenie. Ale napriek tomu, vlastne pri tom Dunaji som nič také nezaregistrovala, že by tam niekto sa na niečo pripravoval alebo tak. A to vlastne ani v tej časti, kedy ľudia si tam dávali nejaké vrecia alebo tak, tak ani vlastne v tej časti krízovej nič takéto som tam nezaregistrovala, tak si hovorím, aha, takže tuto sa ešte spí. No a vlastne piatok to začalo. A v sobotu to tu bolo najhoršie. Najhorší bol ten vietor, ktorý vlastne potom prišiel v noci. Takže ja som normálne mala obavy, že nám vezme strechu z tejto bytovky, alebo proste, že strhne strechu. To malo tak silnú intenzitu, to bolo tak silné. U nás to teda malo dosť veľkú intenzitu a riadny to malo aj taký zvuk. No, takže veľa sme nenaspali. No a potom vlastne prišli dni, ktoré nás ubezpečili o tom, že áno, človek, ty relaxuj, všetko vypni. Samozrejme, ľudia mi rušili stretnutia, mnohí zachraňovali svoje príbytky, niektorí svoje chatky a tak ďalej a tak ďalej. Niektoré svoje byty na prenájom a tak ďalej a tak ďalej. Niektorí záhradky. No, čiže vlastne celkom dobre mi to aj padlo. Najskôr som si hovorila, že do keľu tak zase nejaká strata. Takže som bola iritovaná. Ale potom som si hovorila, že je toto naozajstná kríza. Veď ľudia, niektorí naozaj musia opustiť svoje bytovky, domovy, domy, príbytky proste a to naozaj to už je kríza, no, tomu sa povie kríza. Takže som si to tak prehodnotila, že OK, chod na tejto vlne, relaxuj proste, chod na tejto vlne a naozaj som sa trošku tak uvoľnila a začala som viac načítavať knihy pre vás, to ma veľmi baví. Vlastne vznikol v tomto období Dračí plameň múdrosti, o ktorom som vám už hovorila. Je to vlastne taký môj kanál, ktorý bude len o knihách. Tam budem dávať len videá knihové. Samozrejme, tie knihy budú aj na tomto kanáli, ale budú aj tam. Momentálne tam je Esther Hicks a jej kniha Kľúč ku všetkým vzťahom, ktorú teraz načítavam. Veľmi ma to obohacuje. A v tomto čase vlastne vznikol aj druhý môj kanál, ktorý sa týka iba tarotu a nazvala som ho Tigrohade Tarot. Takže je to vlastne, to sú vlastne dve nové kanály, ktoré vlastne paralelne s týmto môjim YouTube kanálom začínajú vo virtuálnom priestore existovať. No a uvidíme, ako vlastne akú budú mať cestu a tak ďalej a tak ďalej. Takže v každom prípade táto Esther Hicks mi strašne veľa dala. Niektoré veci už viem, niektoré veci poznám, niektoré veci nie sú pre mňa nové. No ale niektoré veci sú zaujímavé.
Napríklad je zaujímavé, že ona tam hovorí, že keď nie sme v súlade sami so sebou a neposlúchame ten navigačný systém, tak vlastne ani nestačí vlastne robiť tie veci a fungovať tak, že vstupujem do činu, áno. Že starší ľudia hovoria, že niečo so sebou rob. No ale keď nie si v súlade a niečo so sebou robíš, tak to môže mať vlastne negatívny efekt. Takže najskôr sa musíme dostať do súladu sami so sebou a potom vlastne z toho polienka, z toho levelu nejakého, z toho vibračného levelu, na ktorom sme, robiť naďalej tie veci, ktoré chceme robiť a vlastne mať tú vytrvalosť. Áno, bez práce nie sú koláče, ako hovoria starí ľudia. Čas na tom, časť pravdy na tom určite bude. Čiže takto. Čiže vlastne, keď nie sme v súlade sami so sebou a robíme nejaké veci, ktoré chceme robiť, ktoré si myslíme, že nás niekde posunú, tak ani to nemusí byť postačujúce. To je veľká pravda, pretože ja som si uvedomila, že pred pár dňami sa mi strašne nechcelo načítavať knihy. A potom vlastne, jak som to začala načítavať, tak sa mi začala aj tá nálada meniť. A samozrejme, jak som začala čítať niektoré tie pasáže z tej Esther Hicks, tak ma to začalo dostávať ako keby do iného vibračného levelu. A v tom čase vlastne bol presne ten diel, presne tá časť, kedy Esther Hicks hovorila, že robiť veci nestačí, ak nie si v súlade sám so sebou, môže to byť kontraproduktívne. Tak som si hovorila, áno, ona má pravdu, pretože vlastne robiť s takou nejakou nízkou náladou, niečo natáčať a niečo robiť pre druhých je kontraproduktívne. A robiť čokoľvek vlastne s takou náladou je kontraproduktívne, pretože aj keď upratujeme a sme nasraní, že musíme upratovať, tak je to kontraproduktívne. Vtedy nie sme v súlade so sebou. Keď nadávame na svet, na vládu a na všetkých, vtedy nie sme v súlade sami so sebou. Takže tam sú také pomedzi riadky veľmi skryté silné múdrosti. A zároveň mi to resetuje hlavu, takže toto je niečo, čo mňa veľmi baví, vlastne vyrábať tieto knižné videá a v tom by som určite chcela pokračovať. Rozmýšľala som vlastne aj, aké knihy by ste chceli počuť. Teraz napríklad dokončujem tú Kim Russo, tá celkom asi sa neteší nejakej priazni, som pozerala, že je tam veľmi málo pozretí, ale nakoniec to, že tam je málo pozretí, nemusí nič znamenať, pretože samozrejme žijeme v dobe virtuality a často je to skreslená realita, čiže to nemusí nič znamenať. A nakoniec to beriem presne tak, ako povedala aj tá Zdenka Blechová, že začínam si to užívať a je to moja cesta, je to moja skúsenosť. Čiže nemôžeme sa stále orientovať len na to, čo chcú druhí a čo by bolo dobré, aby to malo veľa pozretí. To by som vlastne ako keby minula ten duchovný nejaký svoj vývoj a nejaký duchovný rozlet. Takže momentálne sa dokončí Kim Russo a potom by som chcela pre vás dokončiť Transurfing v kocke, ktorý mal celkom svojich počúvateľov. No a potom to bude taká otázka, že čo pôjde ďalej. Samozrejme pôjde ďalej aj tá Esther Hicks na tom dráčom plameni múdrosti. Tá mi ide celkom dobre, pretože tá kniha je v slovenčine. To je veľký rozdiel. Keď sú knihy v slovenčine, tak ich načítavam pomerne rýchlo. Keď sú knihy v češtine, tak to musím prekladať za jazdy. A samozrejme občas spravím chybu v priebehu vety, pretože tá čeština má tiež svoje plynutie. A tiež sa to nedá prekladať doslovne a niekedy to treba nejak preformulovať, to súvetie, alebo proste
nejak dopredu si to pozrieť, že čo tam je. Takže toto ma celkom tak zdržiava, ale tá Esther Hicks mi ide celkom rýchlo, pretože je to v slovenčine. Takže bola tam taká pripomienka na Amiho, Ami chlapec hviezd. Je tam nahratá jednotka, je to niečo také ako Malý princ. Veľmi pekná kniha, taká aj pre malých, aj pre veľkých. Ale na druhej strane Ami chlapec hviezd dvojka, tak to nie je to, čo ja mám v knižnici, áno. Takže moja knižnica je dosť veľká a už moc nechcem kupovať nové knihy, pretože chcem ešte čerpať z toho, čo mám. V každom prípade, keby mal niekto napríklad Amiho chlapec hviezd dvojku a chceli by ste to vlastne, aby som vám to narozprávala na video, tak mohlo by to byť tak, že by ste mi začali posielať kapitolu po kapitole vlastne z tej knihy. Aj takto si vlastne viem predstaviť nejakú spoluprácu, čo sa týka kníh. Samozrejme, je to pre mňa lepšie, keď to mám ako fyzicky tú knihu, ale naša knižnica je celkom plná a ako máme tam ešte nejaké miesto, máme. Ale nechcem to začať úplne, že zase zaplňať, pretože momentálne je tam dosť veľa kníh, ktoré sú aj tak zaujímavé. Je tam napríklad kniha od Noah Gordon, to je taká novela, Šaman, Múdrc liečiteľ, alebo neviem, jak sa to volá, proste také tie knihy, také niečo podobné ako Egyptian Sinuhe, taká taký zaujímavý príbeh. Raz mi toto niekto povedal, že je to zaujímavé, že je to nejaký príbeh o nejakom liečiteľovi, tak som to kúpila a som to neprečítala. Takže môžeme ísť na Noah Gordon, na tento príbeh, ale bude to vlastne taký román ako keby. Myslím, že on má až 3 časti. Potom môžeme ísť na Amiho chlapca z hviezd, keby ste chceli, ale túto knihu vlastne nemám vo svojej knižnici. Takže by som ju musela kúpiť, alebo by mi ju niekto mohol poslať, kto ju má, kto by ju chcel počuť vlastne na tom kanáli mojom. Takže takto, keď máte zaujímavé tipy na nejakú zaujímavú knihu, ktorá je preložená hlavne, no nemusí byť v slovenčine, ale možno by to bolo aj dobré, keby to bolo v slovenčine, tak kľudne pošlite nejaký tip. Možno niečo mi ešte príde tak nejak časom mi to príde. Bude to jasnejšie, príde mi to od mojich sprievodcov, že toto teraz natáčaj. A v každom prípade ešte bude pokračovať Esther Hicksová a ešte bude pokračovať Transurfing. Takže do konca roka asi zrejme budú pokračovať tieto knihy, uvidím, ako to stihnem. No a takto, takže som sa zakecala, čo sa týka kníh. No a ešte jednu vec, asi ktorú by som chcela povedať, je, že prichádzajú teraz vlastne obavy na ľudí. Niektorí ľudia naozaj majú obavy, ako budú prežívať v tých časoch, keď bude všetko drahšie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, teraz je tam veľa noviniek, proste oni budú hýbať aj s tou DPH-čkou, takže sa to celé zmení. Rozpráva sa aj o tom, že vlastne budú veľmi drahé knihy. Myslím si, že už sú teraz veľmi drahé. Ale aj tak si myslím, že keď sme doma v tele, tak nás toto nemôže vyhodiť z rovnováhy a nemôže nás to vykoľajiť. Samozrejme, keď sa zastavíme niekedy a začneme byť príliš dlho doma a začneme premietať, rozmýšľať, ako to bude a tak. Takže áno, a ja to vnímam u seba, že keď som v pohybe, je to veľmi fajn pre mňa, som v pohybe, všetko sa krúti.
A potom sú také dni, kedy sa mi fakt nič nechce robiť. A vtedy je to zlé, pretože začnem veľa rozmýšľať. A to sú presne tie nadbytočné potenciály, ktoré generujeme. Je to nadbytočná energia, ktorá je zbytočná, je kontraproduktívna, pretože tie scenáre sú viac katastrofické vždycky ako tá skutočnosť. Nikdy nakoniec nie je tak zlé nám, ľuďom, ako v tých katastrofických scenároch, ktoré si vyrobíme. Ja som to tak vždycky mala, aj keď som vlastne riešila zuby a bola to pre mňa obrovská trauma, tak ten prvotný môj katastrofický scenár, ten zápis detstva, ktorý som tam mala, bol oveľa horší ako to, čo sa potom dialo v skutočnosti. Takže nakoniec som sa tak nejak uvoľnila a našli sme aj dobré miesto, dobrú kliniku. Takže som si to celé dala do poriadku a som sa ako keby zbavila týchto strachov. Takto je to so všetkým, pretože vlastne v tej predstave je to oveľa horšie ako v skutočnosti. Takže vždy je vlastne otázka na mieste, že či zažívam naozajstnú drámu, alebo len skresľujem a vytváram a nafukujem celú túto situáciu. Takže áno, je to naozaj tak, že keď nie sme v súlade sami so sebou, tak sa začneme báť, začneme sa obávať, začneme proste vytvárať veľmi skreslenú realitu, ktorá sa ešte nestala. Takže sú to veci, ktoré sa ešte nestali a my už sa bojíme a už vlastne vstupujeme do čokeďbizmov, čokeď bude, ako sa mi bude dáriť, ako to budem zvládať, ako bude, čo bude, čokeď sa stane to. A už vlastne sa začneme pohrávať s rôznymi scenármi. Takže vlastne v tomto čase samozrejme pribúdajú rôzne obavy, pretože médiá vykonávajú dobrú prácu a samozrejme hneď útočia na tie citlivé miesta ľudí. Takže samozrejme financie. A čo bude nasledovať po financiách, budú vlastne choroby. Choroby, áno. Takže ešte vlastne oni to ešte tak krásne robia vlastne v tých bulvárnych médiách, že oni tam dávajú také krásne fotky vlastne tej koronavírusovej. Opäť to je tu, opäť sa to válí, opäť. Ale v skutočnosti nič sa nedieje, áno. Nič sa nedieje, ale oni už to majú vlastne v tom scenári, že o tom majú písať a že to bude v tých scenároch možnosti a tak ďalej a tak ďalej. Takže asi takto. Čiže vlastne áno, keď nie sme v súlade sami so sebou a máme aj úbytok energie, tak vtedy vlastne to začína. Takže ja som si to tiež teraz uvedomila vlastne sama na svojom príbehu, keď som vlastne spadla, nebolo mi dobre. A do toho ešte ten dážď, ktorý vlastne prišiel, tak vlastne ako keby mi začal chýbať ten pohyb, ktorý som mala v lete, pretože v lete som chodila fakt skoro každý deň plávať a keď nie po obede alebo ráno, tak k večeru. No a takže toto mi naozaj chýbalo. Teraz vlastne v tých dažďových dňoch sa moc nedalo ani prechádzkovať v tom šialenom vetrisku a v tej mokrosti a v tom chlade, to bolo také dosť šialené. No a potom vlastne prišlo to opäť to letné obdobie, opäť vlastne to počasie ukázalo tú druhú stránku toho, takže sa to zase vyvážilo. No a čo tým vlastne chcem povedať, že zase nás to vracia k tomu vlastne mať rozpohybované telo. A je to stále to isté, to, o čom rozprávam. Naozaj rozpohybovať telo je veľmi dôležité, pretože keď vytvárame tie nadbytočné potenciály, tak to je veľmi potom taká stagnácia pre nás. Takže projektujeme myšlienky, čo bude, keď bude drahšie, čo bude, keď bude opäť epidémia, choroba a tak ďalej. Ale v skutočnosti ešte sa nič nedieje. A my už máme katastrofické scenáre vlastne v hlave, už to vidíme vlastne na tom plátne. Takže prvé, čo musíme urobiť, je dostať sa do súladu sám so sebou.
Je veľmi dobré vlastne aj zaoberať sa možno dýchaním. Ja veľmi často používam Wim Hofovo dýchanie, naozaj si pustím tú nahrávku a tá nahrávka sa dá naviac kombinovať vlastne aj s rôznymi vizualizáciami. Vlastne aj to sú veci, o ktorých hovorím vlastne v mojom novom online kurze, čo sa týka titánky, liečivej titánovej pyramídy, alebo v tom mojom online kurze prvom Obnov svoje svetlo, vráť sa domov. Takže vlastne vieme nakombinovať dýchanie v spojitosti so svetlom. Ale samozrejme nemusí to stačiť, pretože keď sa niekto nehybe a vlastne má sedavý spôsob zamestnania, takže vlastne v práci sedí a príde domov, bolí ho celé telo, tak to je veľmi zlé. Musí nájsť vlastne nejaký svoj rituál, kedy vlastne sa to telo rozpohybuje. Toto považujem za základ, ako keby mať v poriadku to telo a byť v tele. No, pretože naozaj, keď nie sme v tele, tak nie sme ani v súlade sami so sebou a darmo môžeme meditovať, môžeme vizualizovať, môžeme aj dýchať. Ale keď nás bolia kosti, tak jednoducho musíme sa venovať tej fyzickej stránke. My sme totiž hmotní, prišli sme sa tu učiť nejakým spôsobom, alebo prišli sme si vyskúšať hmotu, možno sme prišli vyrásť, alebo možno sme prišli len nejako si to tu vyskúšať, aké je to tu v tom hmotnom svete. Takže mali by sme vlastne venovať pozornosť tomu telu. Takže takto. Na druhej strane, keď pustíme ako keby, keď sa pustíme toho scenára, ktorý máme v hlave a uvoľníme to, tak nachádzame pre seba aj priaznivé možnosti. To znamená nemať v hlave príliš konkrétny scenár, ako to bude, keď bude to a to, ale skôr mať otvorenú myseľ a vlastne byť v súlade so zdrojom znamená aj byť otvorený vlastne novým možnostiam. Ja si myslím, že je taký teraz taká hmla, čo sa týka tej manifestácie. Mladí ľudia úplne sa zbláznili, proste všetci hovoria o manifestácii, to musíš manifestovať, musíš si to predstaviť, že už to máš, že už to robíš. No áno, ale má to jeden háčik, že ty keď si predstavuješ, že už to máš a že už to robíš, tak ty si predstavuješ konkrétny scenár. Ale čo keď to nie je tvoja cesta a čo keď ten scenár má byť iný? A teraz ty začneš lipnúť na tom scenári, že takto to má vyzerať, začneš to denne projektovať a nemusí to byť ani toto to práve orechové. Čiže dať vlastne uvoľniť sa ako keby a povedať si, že čo má ku mne prísť, príde a predstavovať si nejakú hojnosť, ale nie konkrétne veci, skôr byť naladený na nejaký pozitívny pocit. Myslím si, že toto môže celkom dobre fungovať a toto je vlastne to, čo aj ja robím, keď chodívam plávať, že vlastne skrz tú vodu ako keby veľa vecí púšťam, áno, ja to ako keby púšťam, ľahnem si na tú vodu, keď je málo ľudí, tak to robievam a predstavujem si, ako vlastne ku mne prichádza všetko, čo má prichádzať v záujme najvyššieho dobra, ale nepredstavujem si konkrétne veci, len to uvoľňujem ako keby. A to mi veľmi pomáha, čiže uvoľniť sa, uvoľniť telo, ale aj uvoľniť, nezavadzať tomu vesmíru, aby sme sa dostávali k tomu, čo chceme, ale aby sme nelipli na tom, na tých svojich nejakých scenároch. To je veľmi dôležité. Čiže vlastne tie obavy, ktoré teraz prichádzajú, oni budú pribúdať. Samozrejme, keď ešte príde október, tak príde iné počasie a proste každý tam bude mať nejaké iné výzvy.
V každom prípade je fajn nejako pracovať s telom a uvoľňovať sa, uvoľňovať to vyslovene. Takže ja aktuálne vlastne vôbec sa nesústredím na výkon, iba sa sústredujem na ten pocit dobrý v tom tele a potom iba uvoľňujem ako keby aj emócie a aj to telo. To vlastne nesmie byť násilné, pretože keď idete na hrázdu a spustíte sa tam na tej hrázde a nemáte vlastne spevnenú túto časť alebo nemáte spevnenú dolnú časť, tak na druhý deň vás bude všetko bolieť. Čiže musíte ísť na to veľmi postupne, jemne a nenásilne. Častokrát robia ľudia veľkú chybu, že sa prihlásia na nejaký tréning, napríklad na jogu, a začnú chodiť tam do tej skupiny. A vplyvom toho, že tam chodia ľudia už dlhšie do tej skupiny, tak sa tí ľudia potom cítia takí, že nenapredujú a nestíhajú a začnú robiť veci so svojím telom, ktoré vlastne nie sú priaznivé. Áno, niekedy možno ten tréner povie, že musíš to prekonať, že musíš prejsť cez seba. Ale myslím si, že častokrát je to práve veľmi násilné. Takže potom samozrejme ľudí bolí celé telo na druhý, tretí deň. Ono to vždycky príde tak neskôr. Na druhý deň si poviete, že nič sa nestalo, možno pôjdete znovu, ale na tretí deň budete mať proste veľké pnutia a možno zistíte, že ste si natiahli, ja neviem, krk, alebo natiahli ste si proste príliš nejaký sval. A to je presne ono, že vlastne rešpektovať tie svoje potreby tela, to je veľmi dôležité a v tej skupine je to častokrát náročné. Pretože možno niektorí ľudia už tam chodia dlhšie ako vy. A ono, tá yoga sa stala tiež takým komerčným nejakým hitom, kedy vlastne sa tam ľudia pretekajú v tej ohybnosti. Ale v skutočnosti tam nejde až tak o tú ohybnosť a flexibilitu, ale ide tam o tú stabilitu tela, o to cítiť sa dobre a vlastne tá prvotná yoga je založená na úplne iných nejakých fenoménoch, ktoré sa potom časom vlastne začali opomínať a začalo sa stávať z toho nejaké komerčné, niečo komerčné proste. Takže tak, čiže vlastne vedieť, kedy povedať nie, to je tiež dôležité. A aj keď sme na takom mieste, povedať, že nie, že oddychujem a toto už nie. A ísť na to tak naozaj pomaly. To je veľmi dôležité. Ja som to zažila na jednej joge, keď som vlastne, keď sa tam trénoval nejaký cvik ohybnosti a ja som hovorila, nie, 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 ja to nedám. A všetci mi hovorili, ale dáš to. A pod nátlakom som vlastne to vyskúšala. Potom som prišla k nejakému úrazu tam. Čiže nemala som dobrú skúsenosť a vlastne mala som aj výhrady vtedy voči tej dotyčnej, ktorá samozrejme si hovorila svoje, že ona ide podľa tej metodiky a nie je na tom nič. A vlastne ja som hovorila, nie, mne to neprospelo, takto sa to nerobí, že sa natlakuje niekoho, že proste urob to takto a poď a ideš a takto sa to proste nerobí. Keď niekto nemá ešte to telo nejak tak rozhýbané a presiahne ten limit, tak to môže mať veľmi deštruktívne následky pre jeho chrbát. Proste nemalo by to takto vyzerať. Ale častokrát sa to na tých cvičeniach stáva, že to takto vyzerá. Takisto som mala vlastne raz veľmi negatívnu skúsenosť, keď som skúšala mať osobného trénera a zažiť vlastne to a ísť do nejakého progresu, tak prvé cvičenia boli fajn a potom vlastne sa to skončilo na výpadoch,
presne to isté sa stalo, že ja som už nevládala, on hovoril ešte poď, ešte ideš. A to je vlastne také nešťastné, presne už som o tom hovorila veľakrát, že práve aj u tanečníkov som to videla, keď som vlastne im hrala na tej baletnej sále, keď som ich sprevádzala na klavíri, tak oni to takto mali, že poď, ešte ideš a už len 2 minúty vydržíš a potom bola nejaká dvíhačka, bol nejaký pád a ten tanečník proste mal na pol roka vystarané proste obrovské bolesti, zlomenina, obstreky, neviem čo všetko, strata financií, bolesť a tak ďalej. Čiže to sú presne tie veci, ktoré sa tam stávajú. No a potom mi vlastne opuchla jedna časť chrbtice. Takže momentálne som v takom stave, že naozaj si to tak sama strážim, čo áno a čo nie. A každý by si mal nájsť nejakú aktivitu, v ktorej sa cíti dobre. Dnes je naozaj strašne veľa vecí, už len na doma si môžete rôzne tie pružiny zaobstarať alebo niečo. A samozrejme, áno, je to tak, že keď sme niekde v skupine, tak nás to možno viac motivuje, viac nás to baví, ale prináša to zo sebou aj takéto rizika, že vlastne nemusí vám to sadnúť, alebo nemusí vám to aj energeticky vám to nemusí sadnúť. Možno tá zostava ľudí je taká, ktorá nie je celkom OK, možno vás začne boliť hlava v nejakej skupine, pretože tam cítite nejaké pnutia, aj to sa stáva hypersenzitívnym ľuďom, že niekam prídu a potom odídu. A tak. Takže tak. Čiže vlastne chcela som sa dostať vlastne len k tým obavám a k tomu vlastne, že byť otvorený a pestovať v sebe to vlastne, že som otvorený, otvorená novým možnostiam, novým scenárom. Takže takto. Takže asi toto je to toľko, čo som chcela povedať, aby to videjko nebolo dlhé. Takže vás pozdravujem, kuknite aj na moje ďalšie kanály. Kto sleduje Tarot, tak pozrite sa Tigrohade Tarot. To som ja. Dala som tam krátke výklady, ktoré vlastne budú za 20. No a tak. Dračí plameň múdrosti, tam vlastne je tá Esther Hicks, zatiaľ nahratá. A keď tak ešte pošlite tipy na nejaké zaujímavé knihy, ktoré vás napadnú, zatiaľ podokončujem tie staré knihy a potom pôjdem na nové knihy. No a čo sa týka tých obáv, tak vlastne aj tak vždycky život napíše iný scenár, ako si predstavujeme, takže vôbec nemusíme projektovať, čo bude, keď bude, pretože aj tak to bude inak. A práve keď sme uvoľnení a keď máme vypestovaný ten svoj navigačný systém, tak vlastne vtedy vieme aj veci lepšie riešiť, pretože buď počkáme, alebo proste napadne nás niečo nové, iné. A tak, čiže vlastne ten hlas intuície je veľmi dôležitý si to tak pestovať a zároveň byť otvorený tým novým scenárom možností. Takže pozdravujem vás, všetko čo ponúkam mám na webe. Naozaj je to bohatá ponuka, bohatá paleta možností, ktorá tam teraz je. No a majte sa krásne, buďte v tele, nezabudnite na to svoje telo, buďte v sile a ja vám už posielam pozdravy.